Čau všetci, vítajte pri tomto videu. Toto video bude trochu vážnejšie, pretože si idem vytvoriť nový kanál. Nemyslím zvonku, hej. Myslím kanál na YouTube, alebo YouTube channel. Dôvod? Aký je to dôvod? Len tak tipnúť. Prestalo sa mi páčiť multi-aktivity na tom YouTube channeli za poslednú dobu. To znamená, že som tam vôbec nechodil a potom odbery žiadne a čo ešte takého. No proste idem si vytvárať nový kanál. Ten kanál sa bude volať Brokovničia. Dôvod je taký, že prečo Brokovničiar, lebo odjak živa som zbožňoval brokovnice. Tak preto. A budem tam točiť let's play, vlogy, skeče, tagy, všelijaké takéto a tak. Takže som sa nachlochtal toho dušu, tak ja tak som skončil, takže môj nový channel budete mať v popise. Ale počkaj, ja som tu rozprával úplne hovadine. Stačí, keď si zmením meno na YouTube. Takže si zmením meno na YouTube. Bude to Brokovničiar, akože. Moje očko. Ešte vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite zanechať úplne prdeli mi je to, čo zanecháte. Tak, ale nie, môžete zanechať like, odber, koment mi nejaký napíšte a čus.